A sme 200 km a máme prvý problém. A kto má prvý problém? Boleček má prvý problém. Komentáre, hej. Keby došli, tak by nebol problém, ale on dá Kávičku je. A došiel sa spýtať o to. A nenaštartovali sme. Ale je to kvôli Majovi, že? Áno, jednoznačne. Niekto musí byť. Perfect soul and your heart to give me. I've got the most perfect stone and my life to give you. You've got the look of a lion and a red sweet illusion. And a No, došli sme o niečo rýchlejšie, lebo však našiel som skrátku. Chlapci sú spokojní, takže za odmenu, Boleček nalívej. Majko končí, lebo povedal, s takýmto kokotom už nebude jazdiť. Dobre, teda dobro došli. Na zdraví. Syniky. To lúpli 400 kilometrov. the most perfect stone and my life to give you.